A čo je tým chlebom? Satan prišiel za Pánom Ježišom na púšť, zmente kamene na chleb. Pán Ježiš povedal, nie každým chlebom človek bude žiť, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst Hospodina. Halelúja. Slovo Božie je pre nás chleb. Amen. Dobre? Slovo Božie je pre nás chlebom. A Pán Ježiš aj hovorí v Jánovi 14. Ten, kto mňa miluje, bude zachovať Božie slovo. Ten, kto mňa nemiluje, nebude zachovať Božie slovo. Nemá túžbu po Božom slovo, lebo v ňom není lásky Božej. Keď je v nej Božia láska, túži po Božom slovo. Berie Bibliu, otvára a je žiadostivý. Prosím, Oče, hovor ku mňa aj dnes. Čo si pre mňa pripravil? Nech tvoje slovo prenikne cez celú moju bytosť. A nech potom tvoje slovo cez mňa môže prúdiť ako rieky aj k ľuďom v mojom okolí. Dobre? Takže Božie slovo je svetlom pre naše chodníky. Je našim denným chlebom. Božie slovo sa nerozdieluje pred Bohom na novú a starú zmluvu. To, čo čítame v tých tzv. Knihách starej zmluvy, je nová zmluva. Noá bol človek novej zmluvy. Abraham bol človek novej zmluvy. Abel bol človek novej zmluvy. Jak to myslíš? No tak, čo všetci títo ľudia robili? Prinášali Bohu Obeť. krvavú. Čo? Obetu. Krvavú obeť. Oni vedeli, že ja som zhrešil a zaslúžim si smrť, ale Božím darom je večný život. Ale musí tu byť krvavá obeť. Za môj život musí byť položený iný život, aby som mohol žiť s Bohom. To boli ľudia novej zmluvy. Oni vedeli, aj keď mali nariadenie, napríklad potom neskôr cez Mojžiša. Aj Mojžiš bol človek novej zmluvy. Jozua bol človek novej zmluvy. Dávid, kráľ Izraela, bol človek novej zmluvy. Prorok Izaiáš bol človek novej zmluvy. Aj keď žili ešte predtým, ako prišiel Pán Ježiš. Lebo verili Svetému Duchu, že Boh je spravodlivý, Boh je svätý a my sme hriešni. My sme prestúpili Boží zákon, ale Boh je milostivý a On pošle záchrancu. On pošle záchrancu. A jeho krvou bude môj život vykúpený. A títo ľudia predtým, ako prišiel Pán Ježiš, prinášali tie obety. A to bol predobraz toho skutočného Božieho barána. Pán Ježiš. Takže to sú ľudia novej zmluvy. Rozumiete to? A preto, keď prichádzajú tieto učenia z pekla, že stará zmluva už pre nás neplatí, to prináša smrť do Božieho ľudu. Ale Boh nenechá Boží ľud zahynúť. Aj proroci, keď tam spravili z nejakých jedovatých dyní polievku, začali kričať, Boží mužu smrde v hrnci. Keď sa nedialo, Boží muž prišiel, nechal tam nasypať tuším múku či čo a zrazu všetko bolo v poriadku a mohli jesť. Chlapci môžete jesť. A všetko bolo v poriadku. Tak aj keď smrť sa dostala do cirkvi, Boh posiela Božích mužov. Oni povedia, hoďte tam trochu múky alebo čo. Hodí sa trochu múky, múka je Božie slovo, šup, všetko bude uzdravené. Dobre, tak nekričte, hrnci je smrť. Len tým, že teda holotovo koniec zomreme. Nezomreme. Cirkev pôjde ďalej. Amen. Boh cirkev uzdraví. Halelúja. Je to Božia vec. Neurobíš to ty, neurobím to ani ja. Urobí to sám Pán. Halelúja. Dobre? Lebo ešte slávne udalosti sú pred nami, o ktorých hovoria proroci. Že Biblia je Božie slovo. To sa nedriedí, nečlení. Treba Božie slovo brať tak ako ja, preto doporučujeme každému, aj každému, kto sa krátko vráti, čítať Bibliu od začiatku do konca. A keď ideš do konca, čo budeš robiť ďalej? Sa čítať do začiatku. A či to stihneš za rok, za dva, za tri, to je jedno. Čítaj každý tempom, ako vie, ale čítaj. Prijímaj Božie slovo, to Boh nech ti to hovorí. Hej, koľko razy ľudia sa modlia a behajú a kývajú rukami a hlava.